Naozaj to tak musí byť, že nedokážete predpovedať, ako dlho vydržia komponenty vašich strojov? S viac než 40 online nástrojmi a kalkulačkami životnosti od IGUSu si výrobca žeriavov, strojov a priemyselných zariadení môžu nakonfigurovať produkty IGUS presne podľa svojich potrieb. V tomto prípade jednoducho vyberiete vhodnú energetickú reťaz IGUS a zadáte parametre aplikácie. Získate tak garantovanú životnosť a na požiadanie aj certifikát s garanciou. Zobrazia sa aj alternatívne rady produktov, ktoré sú buď lacnejšie alebo predĺžujú životnosť vašej aplikácie. Tieto údaje pochádzajú z nášho testovacieho laboratória v Kolíne nad Rýnom s rozlohou 4000 m2. Naši zákazníci teda presne vedia, ako dlho produkty IGUS vydržia v ich aplikácii. A túto garanciu môžu poskytnúť aj svojim klientom. Navyše vďaka online nástrojom vždy nájdu najlacnejšie riešenie, ktoré spoľahlivo funguje. Na požiadanie možno pridať aj inteligentné produkty Smart Plastic, ktoré nepretržite monitorujú aktuálny stav. Kliknite na odkaz a vyskúšajte naše online nástroje ešte dnes.